Šimon? Šimon? Ahoj, kočka. A ty už odchádzaš? Budem ti chýbať, čo? Ale stačí povedať a ja zostanem. Vieš čo, vypadni. Počkaj, Petra. Tak teraz klameš. Ty si klamal prvý. Dobre. Tak čo, skúsime to znovu a bez klamstva? Dobre. Ty už odchádzaš? Nie, ale na fare prebieha deratizácia. Tak sa zo mňa stal bezdomovec. Taký smutný, osamelý. Ja by som ťa k nám aj pozvala, ale nejde to. Nemáme dosť miesta. Ja viem, tlačíte sa so sestrami v jednej izbe. Ivana mi povedala. Kde si videl Ivanu? Vieš, čo bola za Bohušom? Inak je veľmi sympatická. Mám pocit, že je z vás troch najmilšia. Hej, ja si tiež myslím. Hej. Počuj, tak mi napadlo, že dnes chcem ísť na večeru a milá spoločnosť by sa mi celkom hodila. Môžem byť vonku celú noc, lebo nemám kde spať. A vy by ste sa nemuseli tlačiť v jednej izbe. Prepáč, teraz úplne tomu nerozumiem. S kým to vlastne chceš ísť von? So mnou alebo s Ivanou? No s Ivanou samozrejme by som išiel rád, ale mám pocit, že po nej ide Bohuš. Takže mu nebudem šlapať do kapusty. No takže s tebou. Ty si blázon. Tak, ako? Ja to myslím vážne. OK, ale to o Ivane a Bohušovi neroztrubuj po celej dedine. Jasné, čo sa stalo na fare, ostáva na fare. No tak ako? Pôjdeš? Tak teraz sa otočíš na raz, dva,